V tomto videu si posvietime na to, koľko stojí život v Nemecku, koľko sa tu zarába, koľko tu čo stojí a nakoľko sa oplatí tu žiť. Moje meno je Jana, ak si na tomto kanále nový, tak venujem sa hlavne témam sebaoptimalizácie, sebarozvoja a sem tam zdieľam aj niečo zo svojho života v zahraničí, konkrétne v Nemecku. No a keďže mnohých z vás práve táto oblasť extrémne zaujíma, tak aj dnešné video bude na túto tému a pozrieme sa spoločne na finančný aspekt života v Nemecku. Prejdeme si bežné mesačné výdavky, ktoré si môžeme porovnať aj s priemerným mníchovským platom. Budem to teda všetko popisovať na príklade Mníchova, takže na príklade veľkomesta. Určite sú rozdiely medzi regiónmi, mestami, rozdiel či žijete vo veľkom meste, malom meste a tak ďalej. Ja teda z osobnej skúsenosti budem popisovať mesto Mníchov. Prvou kategóriou je stravovanie alebo potraviny a musím povedať, že keď som prišla do Nemecka, tak som bola veľmi prekvapená, aké porovnateľné sú tie ceny v porovnaní teda so Slovenskom. Sú určite produkty, ktoré sú drahšie ako na Slovensku, napríklad mäso alebo niekedy zelenina, ovocie, ale tie rozdiely sú poprvé dosť malé a po druhé, keby človek naozaj chcel šetriť na potravinách, tak sú tu minimálne 3-4 siete supermarketov, ktoré sú práve známe pre veľmi nízke ceny, kde by som si dovolila tvrdiť, že tie ceny by prekonali asi aj slovenské ceny. Okrem toho je tu veľa potravín, ktoré sú nezávislé od supermarketu, vždy lacnejšie ako na Slovensku. Veľakrát, keď idem domov na Slovensko, tak beriem so sebou napríklad kvalitnú kávu, sladkosti a rôzne iné produkty, ktoré sú tu vždy podstatne lacnejšie. Pre príklad konkrétnych cien si môžeme pozrieť aktuálny leták supermarketu Rewe, ktorý patrí k tým lepším supermarketom a nie je to nejaký discounter s extra nízkymi cenami. Tak máme tu napríklad značkovú Dalmayer kávu, pol kila za 6 eur, veľkú takmer 300 gramovú milku, čokoládu za 2,50 a veľkú pizzu za 1,88. Zo sladkosti napríklad balenie 5 Snickersiek dokopy za 1,79 alebo 5 balení Toffifee za 4,79. Z ovocia napríklad banány, podotýkam v biokvalite, kilo za 1,79 alebo kilo mandariniek za 1,69. No a potom napríklad mäso, o ktorom som hovorila, že je určite drahšie, tu konkrétne 5,99 za 550 gramov kuracích prs, ale treba povedať, že toto mäso má naozaj veľmi dobrú kvalitu, je regionálne z Bavorska a keby som napríklad namiesto toho šla do Penny alebo nejakého iného diskountera, tak by som za to isté množstvo zaplatila možno 3-4 eurá. Ďalšou typickou mesačnou položkou je drogéria, ktorá je v priemere jednoznačne oveľa lacnejšia ako na Slovensku, čo ma tiež na začiatku veľmi prekvapilo. A drogéria je niečo, čo si kupujem naozaj len tu a často ju beriem so sebou aj na Slovensko. Dám vám do videa niekoľko príkladov, ako sa tie ceny vedia extrémne líšiť. No a také DM-ko je v Nemecku naozaj veľmi obľúbené a cenovo viac než priateľné. Dostávame sa ku službám, ako sú napríklad reštaurácie. Služby sú tu vo všeobecnosti o niečo drahšie ako na Slovensku, ale mám pocit, že ten rozdiel sa časom stále viac a viac zmenšuje a pravdepodobne bude tento trend aj naďalej takto pokračovať. Boli časy, pamätám si, keď som chodila ešte do školy na Slovensku, že sa dalo ísť na obed, na nejaké menu za 4 eurá. Tie časy sú už pravdepodobne dávno preč, hlavne teda vo veľkých alebo väčších mestách. No a pre porovnanie, naposledy som bola v Mníchove sa najesť na obed v jednej výbornej vietnamskej reštaurácii, kde ma obedové menu stálo nejakých 9 eur, čo je na nemecké veľkomesto veľmi, veľmi dovoliteľné. Keby som sa chcela ísť najesť na nejakú peknú večeru, tie ceny sú už samozrejme vyššie, určite musím rátať s nejakými 20 eurami na osobu, ale mám pocit, že tie ceny sa stále viac a viac vyrovnávajú so Slovenskom. Ďalšou položkou by bol transport. Aktuálny mesačný lístok na mestskú hromadnú dopravu stojí 50 eur a sú v ňom zahrnuté metro, autobusy, tram. Viete sa v rámci mesta dostať asi všade a v podstate ani nepotrebujete auto. V lístku sú dokonca zahrnuté aj regionálne vlaky v rámci celého Nemecka. No a výhodou je taktiež, že veľa firiem svojim zamestnancom tento lístok buď prepláca alebo na ňo prispieva, takže ten lístok vás možno na konci stojí nejakých 20-25 eur, čo je veľmi, veľmi priateľné.
koľko stojí v Mníchove hobby a voľný čas a pozrieme sa spolu na typické voľnočasové aktivity, ako je napríklad fitness. Tu sa dá ísť od nejakých 20 eur za možno také obyčajnejšie, lacnejšie fitness štúdia až po nejakých 100 eur mesačne za štúdia, kde už máte potom napríklad aj wellness, sauny a tak ďalej. Ale teda teoreticky tie najlacnejšie možnosti by boli už od nejakých 20 eur mesačne, čo si myslím, že sa asi nebude veľmi líšiť od cien na Slovensku. Ďalej som sa pozerala na kino, ktoré v priemere stojí v Mníchove nejakých medzi 9-12 eur za film. A len tak pre zaujímavosť som si porovnala cenu lístka na ten istý film v Mníchove a v Bratislave a Mníchov bol o nejaké euro drahší. Galérie a múzeá, tu sa ceny pohybujú od nejakého eura až po 10-15 eur, záleží od výstavy, múzea, galérie a tak ďalej. Veľa kultúrnych inštitúcií má ale napríklad takú ponuku, že v nedeľu si viete kúpiť lístok za euro, alebo je nejaký vyčlenený deň v rámci týždňa, kedy si viete kúpiť lístok napríklad za polovičnú cenu. Výlety, ako som už povedala, aktuálne sú v cene mesačného lístka na mestskú hromadnú dopravu aj regionálne vlaky, takže sa viete prepraviť kamkoľvek, v podstate bez auta a v podstate zadarmo alebo za veľmi nízku cenu. Zaujímavou položkou je z môjho pohľadu aj štúdium alebo vzdelanie, keďže som tu aj študovala. No a ako v každej krajine je veľký rozdiel medzi privátnymi a štátnymi školami. A tie privátne sú samozrejme oveľa drahšie, ale tie najlepšie hodnotené univerzity sú práve tie štátne univerzity, ktoré existujú už dlhé roky a treba povedať, že Nemecko patrí alebo má univerzity, ktoré patria ku top hodnoteným univerzitám v rámci Európy. Na takú jednu som chodila aj ja a platili sme vtedy nejakých 100 eur za semester, čo mi príde na tú vysokú kvalitu vzdelania, ktorú človek dostane, naozaj veľmi dobré. Horšie je to potom pre študentov už s inými nákladmi, ako je hlavne bývanie, pretože bývanie je tu vo všeobecnosti veľmi drahé. Tak, týmto sa dostávame už aj ku kategórii bývanie a tam je v podstate pes zakopaný, pretože to je taká hlavná mesačná položka, ktorá vie urobiť extrémny rozdiel v tom, koľko si vieme na konci mesiaca ušetriť. Predtým, než prejdeme k bývaniu, tak by sme si ešte mohli posvietiť na priemerný mníchovský plat, aby sme si to vedeli dať do nejakej relácie. A priemerný, teda štatistický priemerný plat, konkrétne v Mníchove, je aktuálne 57 000 eur v hrubom ročne. Takže keby sme si to rozdelili na 12 podielov na mesačný plat, tak by sme sa dostali v čistom na nejakých 3000-3100 eur mesačne. Táto suma je spriemerovaná, takže sú tam aj veľmi dobre zarábajúci ľudia, ale v Mníchove je aj extrémne veľa pozícií, ktoré zarábajú minimálny plat, alebo napríklad aj veľa študentov, ktorí popri škole pracujú a ten priemer určite ťahajú smerom nadol. Ale štatistický priemer by bol cca takýto a keby sme mali nejakú fiktívnu domácnosť s 2 ľuďmi, nejaký pár, kde obaja ľudia zarábajú tento v podstate obyčajný priemerný mníchovský plat, tak by sa spolu dostali mesačne na nejakých 6 000 až 6 200 eur v čistom. V oblasti bývania je extrémna škála, na ktorej sa dokážete pohybovať a je veľmi veľký rozdiel, či máte napríklad nejakú starú zmluvu, ktorá beží už 10, 15, 20 rokov, alebo si podobný byt hľadáte dnes s dnešnými cenami, pretože tie ceny za posledných 10-15 rokov išli extrémne nahor. Napríklad mám kolegov, ktorí majú staré 10, 15, 20 ročné zmluvy, kde za trojizbový byt platia nejakých 1200 eur, čo je extrémne dobré na veľkomestské nemecké platy, hlavne teda ak v tom byte bývajú aj viacerí ľudia. Ale ak by som si podobný byt hľadala dnes, tak by som sa len veľmi ťažko dostala pod 2000 eur. Taktiež ale záleží na faktoroch, ako je lokácia, či chcete bývať niekde v centre mesta, alebo vám stačí bývať niekde na okraji mesta, kde ste možno viac izolovaní, musíte viac dochádzať za prácou, možno do centra mesta. Tam viete potom slušne ušetriť a taktiež je rozdiel, či je to nový byt, starý byt, balkón, nie balkón a tak ďalej. Môžeme si spolu pozrieť zo pár príkladov reálnych bytov, ktoré sú aktuálne online na jednej platforme s realitami a môžeme hľadať napríklad pre náš fiktívny pár, teda pre 2 ľudí, byt 2-3 izbový od nejakých 70 metrov štvorcových.
Tak, pozeráme sa na prvý byt. Tento byt má vyše 80 m štvorcových, má aj veľký balkón na najvyššom poschodí a nájom stojí približne 2000 eur so všetkým, čo je pre dvoch ľudí jedna z tých lepších a naozaj výhodných cien. Lokalita je nič extra, nie je to centrum, je to ale stále v rámci mesta, dá sa tam dostať mestskou hromadnou dopravou, takže kto chce ušetriť, môže ísť napríklad touto cestou. Byt vyzerá byť úplne fajn, je naozaj veľký a našej fiktívnej domácnosti s priemerným platom by sa po strhnutí tohto nájmu zvýšilo dokopy vyše 4000 eur. Poďme sa teraz ale pozrieť na niečo v centre mesta a v nejakých lepších lokalitách, kde človek potom nemusí toľko dochádzať. Tento byt sa nachádza v asi najviac vychytenej časti Mníchova, super centrálne. Byt je aj pekne vynovený a má celkovo taký luxusnejší nádych. No a toto všetko, hlavne teda tá lokalita, vedie potom aj k tej cene, kde skončíme dokopy na nejakých 2700 eurách mesačne. No a dajme si ešte posledný príklad, ako taký extrémnejší príklad, kde by sme mesačne sa vyšplhali až na nejakých 3000 eur. Sice je to tiež veľmi dobrá štvrť, ale stále je to v podstate len trojizbový byt a nie je to ani žiadna novostavba, sú tam napríklad aj staršie podlahy, staršie radiátory a podobne, no napriek tomu sa cena vyšplhala až na cca 3000 eur. Pretože tie ceny bytov išli za posledné roky neskutočne hore a napríklad tento byt, ktorý aktuálne stojí 3000 eur, by sa prenajímal pred 10 rokmi ešte za nejakých možno 2000, pričom platy ale takto vôbec až nestúpli. Takže dá sa tu veľmi draho bývať, ak má človek vysoký štandard, plus, ako som hovorila, tie ceny idú z roka na rok stále extrémnejším spôsobom vyššie a vyššie, ale ak sa urobia nejaké kompromisy, napríklad ak nebývame v nejakej super štvrti v centre mesta, alebo ak sa nám jednoducho pošťastí, byt dostaneme cez nejaký kontakt a tak ďalej, tak si vieme na konci mesiaca veľmi pekne ušetriť v relácii s tými mnichovskými platmi. Človek vie pracovať ale aj na tom druhom aspekte, ktorý s týmto súvisí, a teda zvýšiť si plat, pretože čím viac nadpriemerne zarábam, tým ľahšie a spokojnejším svedomím si takúto luxusnú bytovú situáciu viem dovoliť. Takže moje odporúčanie by bolo, alebo z môjho pohľadu sa oplatí ostať tu, keď človek naozaj zarába nadpriemerne, a v tom prípade sa ho ani takáto bytová situácia až tak nedotýka a vie si naozaj mesačne veľmi pekne zarobiť. Takže zhrnutie na záver, povedala by som, že okrem bývania sú tu tie ceny naozaj veľmi porovnateľné, alebo tie rozdiely sú stále menšie a menšie. Človek má možno 100% rozdiel v plate v porovnaní so Slovenskom, ale možno 20-30% rozdiel v cene reštaurácie alebo 10% rozdiel v cene potravín. Veľkým faktorom je bývanie, a komu sa pošťastí, môže natrafiť, a inak sa to tu veľmi, veľmi zdražuje a veľa ľudí odchádza stále viac aj na okraj mesta, pretože si ten život v meste jednoducho buď nevedia dovoliť, alebo nechcú preplácať. OK, to by bolo na teraz všetko na tému, koľko stojí život v Nemecku. Ak sa ti video páčilo, budem rada, ak dáš like a prihlásiš sa aj na odber kanála. A ak ťa ešte niečo konkrétne zaujíma k tejto téme, tak mi určite napíš do komentára. Ja sa už teraz s tebou lúčim a vidíme sa čoskoro pri ďalšom videu.